11. apríla uplynulo 70 rokov od oslobodenia mesta Holíč. Túto významnú udalosť v našich dejinách sme si v predvečer jej okrúhleho výročia pripomenuli spomienkovým podujatím pri pomníku padlých na námestí Mieru. Po úvodnej hymne Slovenskej republiky v podaní mužského speváckeho zboru Echo účastníkov slávnosti privítala Hana Galková, vedúca oddelenia kultúry a športu, ktoré podujatie pripravilo. V nasledujúcom príhovore primátor Zdenko Čambal vzdal vďaku a hold všetkým, ktorí pri oslobodzovaní nášho mesta museli zaplatiť tým najcennejším svojimi životmi. Na to, aby sme tu dnes mohli slobodne stáť, musel nás niekto vypriahnuť z jarma fašistickej okupácie a útlaku, ktorý decimoval to hrdé a národné v našich otcoch, matkách a všetkých spoluobčanov. Tento pocit slobody nám zabezpečili vojaci Červenej armády, príslušníci rumunských vojsk a taktiež z iných krajín a aj naši partizáni, z ktorých mnohí položili svoje životy na území nášho regiónu i mesta, hoci už dávno mohli byť doma na oslobodených územiach. Položiť život za druhých je najvyššia daň, obeta, ktorá nemá obdobu a nie je mu možné slovami ohodnotiť, a preto sme tu dnes, vážené dámy, páni, priatelia. Povedzme si všetci spoločne, v duchu i nahlas, veľké ďakujem. V oslobodzovacích bojoch o naše mesto položilo životy 36 vojakov Červenej armády. Ich obetu pripomína tabuľa, ktorá je súčasťou pomníku padlých v oboch svetových vojnách. Pri tomto symbole vojnovej odvahy a hrdinstva sa na oslave oslobodenia už tradične zišli spolu s predstaviteľmi mesta zástupcovia politických strán a hnutí pôsobiacich Holíči. Ako jeden z hostí sa na ňom zúčastnila tiež poslankyňa Národnej rady Viera Kučerová. Okrúhle výročie oslobodenia podporili svojou účasťou aj predstavitelia policajných zložiek i armády Slovenskej republiky. Položením vencov sa hostia poklonili pamiatke a vzdali úctu tým, ktorí pri oslobodzovaní nášho mesta položili svoje životy. Na podujatí sa už tradične zúčastnili aj poslanci mestského zastupiteľstva, zástupcovia spoločenských organizácií, žiaci holíckych škôl i občania z radov verejnosti. Počas spomienkovej slávnosti pri pomníku padlých držali čestnú stráž vojaci ozbrojených síl Slovenskej republiky z dopravného krídla kuchyňa. Oslava výročia oslobodenia bola spoločnou spomienkou a vyjadrením úcty všetkým, vďaka ktorým môžeme v našom meste už 70 rokov žiť v mieri a slobodne.